Rúženec k božskému srdcu Ježišovmu. Pre bolestné umučenie pánovo si ctíte božské srdce. Pre bolestnú smrť pánov verte v evanjelium a hlásajte ho. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Pre úctu k božskému srdcu Ježišovmu sa, Pane, skloň k nám a našim životom, aby sme sa dobre vžili do Tvojho srdca. Pre úctu k božskému srdcu Ježišovmu sa, Pane, skloň k nám a našim životom, aby sme sa dobre vžili do Tvojho srdca. Pre úctu k božskému srdcu Ježišovmu sa, Pane, skloň k nám a našim životom, aby sme sa dobre vžili do Tvojho srdca. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Božské srdce Ježišovo, som Tvojim oddaným ctiteľom, preto ma oživ v poznaní lásky, ktorá z Teba prúdi. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Božské srdce Ježišovo, som Tvojim oddaným ctiteľom, preto ma oživ v poznaní lásky, ktorá z Teba prúdi. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v Tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, Ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to.
božské srdce Ježišovo, som tvojim oddaným ctiteľom, preto ma oživ v poznaní lásky, ktorá z teba prúdi. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Božské srdce Ježišovo, som tvojim oddaným ctiteľom, preto ma oživ v poznaní lásky, ktorá z teba prúdi. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Pane náš, ty sám jediný vieš, čo je v tvojom srdci Ježišovom, prosíme ťa, ukáž nám to. Božské srdce Ježišovo, som tvojim oddaným ctiteľom, preto ma oživ v poznaní lásky, ktorá z teba prúdi. Pre jeho božské srdce, pre božské srdce Ježišovo, Pane náš a Bože mocný, prebuď nás horlivosť za božské srdce Ježišovo. Amen.